Haló. Zdravím vás, priatelia. Dnes sa chcem s vami podeliť o tento svadobný album. Priateľka ma poprosila, že idú na svadbu a teda by rada podarovala svadobný album. Jeden je vo verzii modrej, druhý je vo verzii ružovej, nech si vyberie. OK, poďme pozrieť, ako vyzerá modrá verzia. Papier, ktorý som použila, je z Lemoncraft, od Lemoncraft a kolekcia sa volá Serenity. Väčšinu, tento pár je vystrihnutý z inej kolekcie, ale ináč ostatné je odtiaľ. Viazanie má takúto dekoráciu a vzadu je tento balón šťastia. Tak som ho nazvala ja. Keď otvorím album, na zadnej strane obálky máme vodopád. Keď potiahnem tohto motýlika, tak sa nám tu objaví množstvo miesta na fotografie, ktoré som si myslela by mohli byť tak ako zásnuby, ako sa poznali, niečo z ich zo života mladého páru. Oni si to už urobia, ako oni budú chcieť. Hops. Na bočnej strane je vrecuško s 2 podkladmi pre fotografiu, väčšiu, menšiu. Tu som vystrihla taký labutí pár a motýlika. Poďme na ďalšiu stranu. Tu zase v kolekcii boli takéto krásne rámy, tak do toho rámu som dala ten mladý pár. Keď otvorím túto stužku, máme tu miesto na veľkú fotografiu a samozrejme tu si môžeme vložiť niečo na napísanie, čo potrebujeme. Je tu strana, ktorú keď otvorím, vo vnútri máme miesto pre nevestu a miesto pre ženícha. Takto. A tento opasok nám chráni čosi, čo som vymyslela. Keď vyklopím, je to zohnuté, keď vyklopím, dostanem priestor na 6 fotografií. Ale to nestačí, pretože celé sa to dá vysunúť z vrecka. Na druhej strane je ďalších 6 fotografií, prípadne 7 na túto klapku a tu do vrecuška sa dá napísať. Ja som si myslela, že to by mohlo byť miesto na fotografie hostí. A je tam aj miesto na napísanie mien hostí, pretože mnohokrát po 50 rokoch zabudneme, kto bol na našej svadbe. Môže to tak byť, nemusí. Okay. Keď otočím stranu, tak tu je miesto na fotografiu pre samotnú ceremóniu svadby, výmena prstienkov. Ešte sa tu dá viac toho dať, aj tu sa dá niečo zasunúť. Takže toto je samotný svadobný obrad. Keď otočím stranu, túto dvojstranu som venovala hádzaniu kytice. Takže tu nevesta hádže kyticu, uvidíme, kto ju chytí. Poďme na ďalšiu stranu. V našich končinách sa potom robí slávnostný prípitok a je sa z jedného taniera polievka mladý pár a na to mám tu miesto na 5 fotografií. Takto a tu môže prísť 5.
Ďalšia strana je venovaná tortičke, tiež 5 fotografií pri krájaní a môžeme si vysmiať tých hostí. Ďalšia strana je už samotné tance a samotná zábava. Je tu tiež miesto na zhruba 5 fotografií. A ešte tu mám takúto 3D krabičku, do ktorej sa zmestia fotografie rozmerov 10x15, samozrejme 9x13, ktoré si ešte bude chcieť mladý pár uchovať. Verím, že album bude peknou spomienkou na najkrajší deň v živote mladomanželov a budem rada, keď mi napíšete, ako sa vám album páčil, prípadne, čo by ešte v ňom mohlo byť. Ďakujem za návštevu na mojom kanáli a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia.